som zakladateľ Smartlight, 2001 vznikla táto firma. Som rád, že sa nám podarilo zrealizovať veľké zákazky typu Auparky, Twin City a teraz to dovoluje venovať sa, a ako aj Igor spomenul, aj tej akustike. Jsem velmi rád, že jsme dnes mohli předat ocenění vítězi Visa Slovak Top Shop za měsíc květen neboli máj 2023. Krásné prodejně Smartlight v Bratislavě. Vidíme tady skutečně inovace, jako je například tato designová akustická tvář, velmi zajímavá a inovativní světla a mám velkou radost, že dokonce někteří naši minulí finalisté, jako například MT Biker, jsou klienti Smartlightu a využívají ve svých interiérech jejich produkty. Našou filozofiou je ponúkať osvetlenie, nepredávať len produkty, ako sú svietidlá, ale vedieť klientovi navrhnúť správny typ osvetlenia, správne osvetliť priestor. A momentálne sa začíname venovať aj akustike, to znamená, neriešime len zrak toho klienta, ale zriešime aj sluch klienta, tak aby sa ten pocit v tom priestore znásoboval a aby ten klient bol spokojný. Konceptom tohto showroomu alebo ideou bolo už pri výstavbe doťahovať detaily do dokonalosti, tak aby keď sem príde ten architekt, aby riešil svietidlá a neriešil nedotiahnuté veci, tak aby si tu našiel to svoje a aby sa tu cítil fajn. Veľmi sa teším, že máme tu možnosť ako zástupca Tatra banky v spolupráci s spoločnosťou Visa odovzdať v podstate toto ocenenie Visa Slovak Top Shop za mesiac máj a veľmi sa tešíme a držíme palce nášmu klientovi. Nech má ďalšie úspešné obdobie do budúcich rokov. Chceli by sme sa poďakovať za toto ocenenie Visa Slovak Top Shop. Je to pre nás nejaká satisfakcia za to, že robíme to, čo robíme dobre. A je to v podstate odmena ako pre firmu, tak aj pre zamestnancov, že tej práci je to skvelé a ďakujeme im. Predajňa Smartlight si vyslúžila vysoké hodnotenie od našich vyškolených inšpektorov najmä za jedinečný koncept. Taktiež personál prispel k tomu, aby sa táto prevádzka umiestnila na prvom mieste za mesiac máj. Práve koncept, interiér prevádzky a taktiež aj personál boli hlavnými kritériami, za ktoré predajňa Smartlight získala prvé miesto v súťaži Visa Slovak Top Shop za mesiac máj.